Tak si myslím, že sme hrali ako tým a vlastne hráme trošku iný systém, jak sme do pár rokov hrali predtým a vlastne je tu super atmosféra a veríme si každý jeden sami sebemu, takže si myslím, že takto treba aj pokračovať ďalej a myslím, že sa to bude vyvíjať dobre. Veľmi pekná arena, novým ešte to nie je dokončené a myslím, že keď bude plná, tak to bude úplne ešte iný pokoj na atmosféra a dúfam, že sa to všetko stihne do majstrovství. Určite, no škoda, že nebudú plný zimák, ale tak myslím, že na tie podmienky, aké sú tu, organizátori urobili všetko, čo mohli a myslím, že tá atmosféra bola celkom OK.